kňaz mal pri výstave prezentáciu trochu aj s takými klikmi a ako vždy priniesť kopu papierov, čo vyšli včera, ja hovorím, na Amerike a bude. Ale ten váš program predtým ma tak inšpiruje, že možno budem ak tomu viac hovoriť, ako tomu, čo som chcel. Celé to, čo tu dnes robíte, v podstate je, keď to zoberiem ako dotražnú dušu, ako fantastická ukážka toho, že prečo sa neviem pomôcť miestu. Že prečo vlastne ste ľavicová strana, chcete byť ľavicová strana, ja tomu neverím, ako aj po skúsenosti z KSS, ale je pár vecí, ktoré naozaj sú absolútne dogmy, ktoré sa nedajú zmeniť. Ak chcete socializmus, tak musíte len stavať. Tuto ten pán z Moravy alebo z Čech, Sužuk teda ak chce, sa snažil tam pána Zajaca Vanku dostať trochu, a keď toto z jeho strany ústredníctvo je bona fide samozrejme. A myslím, že ho tam skoro dostal. Jednoducho odbočím najprv a poviem, že družstevníctvo predsa vážený je jednoduchý projekt socializmu. Prvé dekrety Lenina boli ktoré? O mieri a o pôde. Dať im jednak mier, skončiť vojnu a dať im pocit vlastníctva pôdy bezemkom, ktorí v tom Rusku boli. A neskôr ich, už sa Stalina kolektivizovala, lebo tá prvá forma museli byť súkromné, malé kúsky pôdy, ktoré konečne získali, aby tú revolúciu podporili. Tí vojaci by to nestačili aj tí robotníci v tom Petrohrade. Tým bolševikom. Ďalšia otázka je, že čo sú družstvá socializmu, no to sú predsa úplne rozumne vymyslené, neziskové a zároveň nealokačné, teda tie, ktoré neakumulovali tie prebytky pre socialistické plánovanie spoločenstva ľudí v troch sektoroch. V poľnohospodárstve, v bytovom družstevníctve a v spotrebnom družstevníctve. Čiže, a to bolo ešte niekedy aj úverové predtým, keď boli tie. Čiže v tom, čo obsahuje v sebe rentu. Pretože pozemok je renta, pôda je renta. Tuto mal pán Pirošík program a veľmi správne sa mi páčilo, že pôdu nikto nevyrobil. Pôda je proste obmedzená a treba, aby vlastnícke práva k pôde, tak ako dneska sa bohužiaľ deje, keď pár ľudí vlastní celé Slovensko, rozkradlo pôdu z tých družstiev. Máme tu ľudí, ktorí boli aj v politike, ktorí majú toľko 1000 hektárov pôdy a polovných revírov, že to si neviete ani predstaviť. Ale principiálne oni sa snažili ponechať vlastnícke knihy, to čo sa dneska reštituuje, pozemkové ešte z Prvej republiky Rakúsko-Uhorska, ale urobiť nejakú dynamickú formu hospodárenia na tej pôde, bez toho, aby to vlastníctvo oni vydali v nejakých dividendách alebo v rentách. To isté bytová výstavba. To je dnes obrovský problém, to, že bola štátna väčšinou, to je pravda, ale bola aj družstevná, to znamená, vy ste mali vklad, splácali ste bez nejakého úroku s minimálnou diskontáciou ten byt a fakticky to bola ďalšia rozumná nezisková forma. Podobne bývalé jednotky, v každom okrese boli v každej, neviem, dedine pomaly, potom sa tiež vytunelovali po revolúcii, to viete, ako skončili tie jednotky. Ale principiálne takisto to bolo niečo, kde sa nechcelo, aby to, čo ľudia všeobecne potrebovali a čo nebolo úplne asymetrické z hľadiska, napríklad zdravotníctvo je veľmi asymetrické. Tam nemôžete robiť nejaké družstevníctvo, lebo tam tá kontrola štátna musí byť maximálna v rôznom systému. Lebo lekár jednoducho musí byť niekto, kto garantuje niečo, vyštudovaním a tak ďalej. Je nejaká epidémia, nie je sranda, že môže byť družstvo. Ale takisto v tom spotrebnom družstevníctve sa ten zisk ako keby z málo a veľkou obchodu, čo na západe retail a wholesale, nechal rozplynúť v tom podielnickom vzťahu. Skoro každého občana, tu bola spústa podielníkov, jednoty a tak ďalej. Čiže táto forma je doplnková socializmu, to absolútne súhlasím, nemôže byť prevládajúca. A dokonca ani nie je cieľom socializmu. Ja len do srandy, lebo mám tu svoju kabelu povestnú, čo stále nosím a minul som našiel úverová knižka rolnícka, tak pokiaľ sa umeno moje prababky, tak už v roku 1938 mali tam úverové družstvo, podnikajúci sedliaci, a posledná splátka 6,5 tisíca československých korún bola 13.7.45, čiže tesne predtým, ako už sa začalo ináč robiť. Čiže áno, toto to bolo a toto nerieši problém systému a nikdy riešiť nebude. Ani mimochodom Mondragon, baskický systém, ten systém je preto taký úspešný, lebo Baskovia sú sami o sebe extravagantní voči zbytku Španielsku. Sú tvrdí nacionalisti, vždy budú.
Na španielskej burze máte firmu Euskaltel medzi telekomunikačnými akciami, ktorá jediná, keď celá burza spadne, tak ona stojí. Prečo? Bo firma Euskaltel je lokálny baskický operátor internetu, mobilov, všetko, a všetci Baskové si považujú za maximálnu národnú povinnosť robiť to cez Euskaltel. Čiže Euskaltel má zabezpečený odbyt, ako spotrebné družstvo. A keď je to akciovka na burze. Nemôžeme dávať extra príklady z nejakého celku, ako problém celku. To nefunguje. Na toto by žiadny sústredný nikdy nebol vyriešený. Moja téma mala byť, ešte minulý tém, moja téma mala byť dohody TTIP ako posledná fáza oligarchického kapitalizmu. Dohody TTIP sú iba časť niečoho. Všeobecný koncept sa volá dohody Trade Investment and Services Agreement. To znamená celkové dohody o liberalizácii posledných odvetví alebo sektorov vo svete, vrátane zdravotníctva, vrátane dokonca štátnych koncesí, vodárenstva, poskytovania štátnych zákazov všeobecne. To je ten koncesný problém, čo sa niekedy u nás riešila voda cez obchod voči privatizácii vody. To bola smernica o koncesiách EU, nie o vode. Dokonca predstava, že verejné služby, štátna správa môžu byť dislokované, môžu byť outsourcované, môžu byť poskytované, neviem, budete mať správu slovenských nemocníc štátnych, napríklad robenú cez nejakého operátora v Indii, ktorý bude robiť všetky náklady, to sa aj niektoré systémy to robia. Čiže dohody TTIP, alebo transpacifická dohoda, tak sú len súčasťou poslednej liberalizácie toho, čo ešte je kvázi v štátnej moci, alebo v štátnej regulácii, tak to bolo. Čiže to je to posledné, čo ešte kapitalizmus si vraví, tam sú veľké renty, tam sú povinné platby, zdravotníctve, tam treba ísť a pošleme tam nejakú veľkú americkú firmu, tá zežia nejakú malú Slovensku a súkromný kapitalista vytlačí súkromný kapitalista skoncentruje, neviem, vyšegrádske krajiny a bude poskytovať služby v rámci nejakej správy zdravotného poistenia alebo čokoľvek iného. A samozrejme v tom priemysle klasickom a v tom obchode tovarovom teda hodnoty aj vstupov, medzistupov sú to dohody toho formátu TTIP, čiže medzi USA a Európskou úniou, čo momentálne je 43% svetového obchodu zase. Celá tá diškúrka, ktorá sa odohrávala, to myslím, že pán Zajac Vanka mal tú intenciu aj kvôli slobodnému vysielaču, že terajší minister Vasil Hudák hospodárstva povedal, že TTIP bude výborné pre Slovensko a v podstate, že teda však on prišiel JP Morgan Chase, konec koncov je sociálny demokrat, tak principiálne OK. Celá táto žvastanica, ktorú operuje celá Európska komisia, Šefčovič a tak ďalej, je na základe tejto štúdie, ktoré sú objednané, má to 87 strán, to je skutočne tlačiť, to nebudem odpovedať, to je chybné. 87 strán, ktorý vypracoval Fabelmeier, Eichele a Highland, nemeckí autori z Mnichova, ktorá sa volá Going Deep, the Trade and Welfare Effect, čiže obchodné a efekty na blahobyt dohod TTIP. Táto tabulka je základná, aby sa všetko odvolávajú, keď zoberiete štáty, tuto sú prínosy z tej dohody v percentách, plus akože dlhodobý HDP, ale to nie je ročný, to je dlhodobý efekt, ktorý je veľmi zložito počítaný. Írsko najviac a blablabla. Ďalšie 3 strany, ktoré nemám, tuto sú rozvojové krajiny, kde všetky to poškodí. Vrátane Ruska a tak ďalej. Ale argumentujú tým, že USA a Európska únia, alebo európske krajiny na tom získajú, niektoré viac, niektoré menej, za predpokladu hlboké alebo tzv. Iba čiastočné a spillover integrácie. Tie dokumenty majú dokopy 7500 strán, čo sa momentálne prejednávajú. Dohoda medzi Pacifickou oblasťou USA má 5600 strán schválenú. Čiže nechcete pomnený ponikom, aby vám nosili tie oné busly. Sú to právnické dokumenty, ktoré obsahujú jednak liberalizáciu posledných obchodných bariér možných, keď celá incidencia dneska vo svete je možno, že 1,5%. Úroveň cieľ priemerný, to je 0 skoro. V roku 1947, keď vznikal GATT, bola reálna colná úroveň priemerná 22 až 24%. Preto vznikal GATT a neskôr WTO. A tzv. Netarifné prekážky obchodu, to znamená kvóty, subvencie, vyrovnávacie clá, antidumpingové sú tiež nejaké 1,5%. Čiže ten objem tých reálnych obchodných bariér je minimálny, ale oni práve predpokladajú na základe týchto zložitých štúdií, ktoré nás naozaj všetkého doberať, že odstránením národných režimov alebo zbytkov národných režimov v regulácii obchodu a služieb medzi Spojenými štátmi a krajinami EÚ, ktorými ako zase podľa veľkostných efektov, sa napríklad pre prípad Slovenska bude efekt plus 2,2% HDP v dlhodobom horizonte. To je ich predpoklad. Ja tvrdím, že tá štúdia je zlá. Z 3 dôvodov, ktoré sú veľmi zložité. Poprvé, používa údaje
UNCTADu a údaje Svetovej obchodnej organizácie, ktoré sú robené na 8 alebo 6 miestnom kóde colného sadzobníka pre každý výrobok a každý bilaterálny a multilaterálny obchodný vzťah. Tým pádom nadhodnocujú možný efekt, lebo to je ako matematika. Čím máte podrobnejšie členenie, tým viac vám vznikajú akože možné efekty z nejakých zjednotení tej výroby u toho najefektívnejšieho výrobku. Údaje VIOD, ktoré robia štruktúrálne údaje vrátane input, output a molekula Leontieva, majú oveľa menšie odhady týchto efektov možných a dokonca negatívnych. A dokonca aj táto štúdia, aby som nezdržala s týmto, tvrdí, dohoda TTIP medzi USA a Európskou úniou, ak by bola uzavretá v tom pôvodnom rozsahu, čo nebude určite, v dnešnej situácii s dnešnými dátami by mala viesť ku trojnásobnému zrastu obchodu medzi USA a Európskou úniou v čase, ale zároveň k relatívne malým príspevkom k pridanej hodnote. A dokonca v prípade niektorých štátov, aj európskych a hlavne zbytku sveta, by tie príspevky boli negatívne. Čiže ani ten najoptimistickejší scenár, ktorý existuje, toto je oficiálna vec, čo používa komisia v podstate, hovorím teraz to stravačníka, ona bola objednaná komisiu aj konec koncov. A tu sú potom aj politické statementy rôzne a tak ďalej, aj tie negatívnejšie. Lebo ďalšie štúdie, ktoré sa k tomuto dostávajú od autorov tiež objednaných komisiou, majú tie efekty o mnoho nižšie, medzi 0,5–0,6% plus, dokonca niektoré majú minusové a tak ďalej. Čiže v rámci úplne najlepšej ekonomie vo svete dohody TTIP nie sú považované za jednoznačne pozitívne. Ale to vám príklad nebude rozprávať, lebo Ministerstvo hospodárstva má stránku, kde má na stránke napísané, tu je preklik na dohody TTIP, hej, si tam prečítate všetky tie one. Pochopiteľne, potom sa tu na Slovensku dejú a zrejme aj v Čechách také tie politické šlastanice väčšinou, to znamená, že sa zídu nejakí kvázi odborníci na nejakom diskusnom klube a začnú rozprávať. Príde sa Monsanto tu medzi nami dávno je, akože to snad všetci viete, prídu sem také manipulované s nižšími normami genetickými a tak ďalej americké potraviny, my zase tam budeme mať neviem čo a tak ďalej, to sú zbytočné diskusie. Problém dohôd TTIP je trojaký. Poprvé, obsahujú klauzuly o možnosti žalovateľnosti štátov korporáciami za nedodržiavanie tých dohôd. To znamená rozšírenie arbitrážnych možností súkromných firiem, ktoré samozrejme sú obrovské a ako vždy viete, väčší pes korec. Po druhé, zmiešavajú efekty, ktoré sú navyše nejednoznačné, hovoríme aj z tých najoptimistickejších dokumentov, rozšírenia ako keby slobodného prúdenia tovarov a služieb, ale nevedia, ani sa nevenujú tomu, koľko pracovných miest vlastne bude zredukovaných týmto. Žiadna štúdia, ani táto, ani iné podobné kritické neobsahuje ani odhad, boja sa to odhadovať, redukciu pracovných miest, u ktorej dojde kvôli tomu, že sa ešte zefektívni, rikardiánsky sa ešte zefektívni výroba. A tam tie odhady musia byť pomerne vysoké. Po tretie, jednoznačne poškodzujú rozvojový svet. O tom je pochyb, a to je poškodené už úplne dneska, takže to je úplne jedno. A po štvrté, čo je najpodstatnejšie, to sú dohody, ktoré fakticky patria do mnoho širšieho rámca, ešte v rámci OECD a WTO, ktoré smerujú pomaly potichu k liberalizácii všetkých sektorov, ktoré ešte neboli liberalizované vo svete. Opakujem, od zdravotníctva, verejných služieb, súkromného školstva, čohokoľvek, kde navyše ten štát ešte vyberá povinné odvody na to, aby to financoval, akože pre všetkých. Čiže ten proces bude pokračovať ďalej. Ja vám garantujem, že žiadny slovenský politik dnes, ani v Európarlamente, ktorý sedí, ale keby bol aj odborník na to, nemá kapacitu ani gúle, aby to sledoval. Takže Slovensko len bude niečo podpisovať. Ak bude niečo podpisovať, to vám bude oznámené, že Slovensko niečo podpísal. Ale kto bude čítať 6,5 000 strán dokumenty, to fakt neviem. Každopádne dnes aj v západnej Európe a aj v tých štátoch, ktoré pôvodne sú tomu obchodu svetovému dosť naklonené, pomerne veľa politikov, ale hlavne teda tej občianskej nejaké angažovanosti minimálne spomalil ten proces. Čiže ja som si istý, že do najbližších nemeckých volieb parlamenty nebudú dohody TTIP medzi USA a EÚ v takej forme, ako bol navrhovaný podpísať. Tie kapitoly sa preberajú, každé 2-3 mesiace komisárka Malmströmová príde s nejakým veľkým optimistickým speechom o tom, ako to je všetko výborné. Potom to tam začnú ako rozoberať kritici a zase to je dostratí na chvíľu. Ja neviem, ja ten proces nemením sledovať každý deň. Sú vo svete špeciálne stránky, ktoré priamo majú dokumenty, ktoré momentálne bežia v komisii a v parlamente európskom,
si to tam nájdete, ale to sú hovorí vysokoodborné právne dokumenty. O reálnych clách alebo iných klasických bariérach tam je minimum textu. Dneska tieto obranné nástroje sú takmer nič. Takže čo by tam ešte akože zlepšovali na to? Ťažko povedať. Každopádne ja len týmto dohodám ešte raz. Pre mňa osobne tento scenár je absolútne optimistický a hlúpy. Nehovorí nič o likvidácii pracovných miest. A osobne si myslím, že v tej fáze, ako dnes ten globálny kapitalizmus konjunkturálne je, že k tomuto ani nepríde, týmto dohodám TTIP, lebo ten kapitalizmus má už čo robiť sám so sebou, a nie to ešte, aby ďalej akože vytváral nejaký politický tlak a protitlak na to, že urobí nejaké spoločné dohody TTIP. Poprosím ďalší, tam neviem, že to má jedno, preklikať. Áno, toto je len... V podstate z týchto prác sa stále používajú argumenty, to je konkrétne fabulárne práce, pre zmena v priemysle a službách, podiely z priemyslu a služieb s dohodami TTIP, čiže pre štáty, čo to podpíšu, pre štáty, čo to nepodpíšu. Rozloženie tzv. ostrosti produktivity. Toto je považované za čisto dokončenú ostrú konkurenciu. To znamená, ako keby chceli vám povedať, títo trošku manipulatívni autori, že ak tie dohody budú podpísané medzi USA a Európskou úniou, tak štáty, ktoré sú v tom zahrnuté vrátane štátov EÚ, budú mať ako keby väčší rozsah subjektov, ktoré ostanú v odvetviach, než štáty, napríklad africké alebo neviem aké azijské, ktoré sa špecializujú na nejaký sektor, čo aj textil a teda, ktoré budú ešte musieť viac koncentrovať výrobu, aby dobehli tento ako keby s väčšími úsporami rozsahu americko-európsky ešte viac otvorenie trhu. To je absolútna kravina. A to je na ilustrácia, ako uvažuje ekonómia. Poprosím ďalšiu predstavu. Toto je... Toto je to, čo je dnes maximálny problém Európskej únie aj v súvislosti s akýmikoľvek ďalšími dohodami TTIP a tlakom na konkurenciu. Predstava konkurencie, ako má fungovať dnes, globálna rikardiánska, je taká, že v externom prípade jedna firma vo svete vyrába jediná konkrétnu vec. To som aj dal ako príklad, že keď týchto modelov vám vyjde, že najlepšie bude pestovať barány v Grónsku v nejakom skleníku, lebo to je z nejakého zvláštneho dôvodu najefektívnejšie, keď to môže byť tam. Kostarika robí banány. To je predstava toho extrémneho sveta, že takto všetci budú úplne špecializovať. My ako Slovensko z hospodárskej stratégie, ak si pamätáte všetky vlády a špeciálne po tom roku 98 alebo tak nejak, alebo 2002, sme vlastne nabehli na tú stratégiu, že chceme kúpiť akúkoľvek prácu na Slovensko, dokonca dáme subvencie, daňové prázdniny atď. Pokiaľ nám to garantuje nejaké miesto v tom tzv. Globálnom dodávateľskom reťazci. Robíme to stále viac a viac. Napríklad automobilový priemysel, to je asi najlepší príklad. Napríklad automobilový priemysel na Slovensku už dnes je priamo závislý od tých 4 automobilov a ďalších, čo sú dnes na Slovensku ako finálne, napríklad BMW a tak ďalej. Minimálne 800 firiem, stredných a veľkých firiem. Ak by vám vypadal automobilový priemysel po nejakej väčšej kríze zase, že by došlo k nejakému chaosu a prestali by objednávky, tak čo už aj boli prestávajú medzi nami za to, tak v tom ja, tak jednoducho máte tu obrovský problém. Prejete na postupy na 2 smeny, na 4 dní, na 60%, preč agentúrni zamestnanci a nakoniec ten, čo vyhrá voľby, medzi 16 ešte to nešťastný. Lebo každý potom počíva na to, že vlastná pracovná sila subvencovaná. Nikto sa nepýta, či tu je dobrá pôda, alebo či sú tu dobré cesty medzi tým za štátne prachy, alebo či niekto urobil ešte so školstvom za štátne peniaze, čo sa všetci poskladali. Nie. Vlastná kvalifikovaná pracovná sila subvencovaná a s daňovým prázdninám. Toto bohužiaľ ani Smer s tým nič neurobil. A výhovorky typu, že tu hlboká neviem aká kríza sú úplne kraviny, lebo mnohé iné vlády robia ináč už dneska ako týmto jednostranným modelom. Bohužiaľ, tento efekt potom vedie k tomu, že sa vám napríklad ako prvá celkom určite rozpadne Európska menová únia. Toto je štúdia Gopina a tak ďalej, to je múdra indická ekonomka, čo najela, ja to nebudem všetko tu prehadzovať, ktorá hovorí, kapitálová alokácia v Južnej Európe, Južná Európa sa myslí Španielsko, Portugalsko, Taliansko, Grécko, tie problémové štáty, tie prasatá, alebo ako to si nazvať, versus ostatok,
alokácia a efektívnosť. Oni hovoria, čo sa stalo v tejto kríze vlastne. Ukázalo sa, že firmy v Španielsku, Portugalsku, Taliansku dokonca, čo sú náš technologicky vyspelé firmy, alebo Grécku sú príliš malé a tie najúspešnejšie firmy, tá jedna firma odvetví má príliš malý podiel na tom celkom odvetví, aby dosiahli napríklad nemeckú úroveň efektivity vnútro firmy. To znamená, že toto je, ako sa rozbehli tí, čo prežívajú v Španielsku už po kríze, ako zaostávajú tí, ktorí jednoducho nestíhajú. Toto je rovnako Taliansko. Dochádza proste k tomu efektu, že malí musia zaniknúť, respektíve menší, lebo menej efektívne. To je jedno, ako to budete brať. To nie je vo počte zamestnancov. To je jednoducho o tom, že to odvetví má čo robiť. Pri tej rovnaké menové politiky, rovnaké úroku. Toto je Portugalsko, vidíte, tie ostré efekty. Toto je Francúzsko, ale napríklad Nemecko tento problém akože má, ale nie. A Norsko je ako socialistický štát, a polosocialistický úvodzovka, je v tomto smere absolútne regulačne schopné. Tie efekty cez vnútorný mechanizmus úverový aj štátom nejak trošku manažovať, čiže cez tú štátnu banku, ako preháňam teraz, lebo nemajú štátnu banku v Norsku, ale jednoducho sú schopní udržať ten biznis aj za cenu nejakých vnútorných subvencií, ktoré nie sú závislé iba od exportnej výkonnosti a od tých zahraničných investorov. U nich tento efekt rozbehnutia úplne tých najefektívnejších a tých, ktorí zdochnú nakoniec, nenastával. Ale špeciálne v Južnej Európe sa prejavil absolútne náplno. Spoločné menové politiky. Toto je to, s čím nevedia si pohnúť ani tí, čo sú v Európskej centrálnej banky, lebo oni hovoria fajn, my im dáme prachy na ich štátne dlhy. Dáme im linku, aby teda tam neboli bankové rány. My povieme, že fajn, že však tie vienotné meny a postupne budete konsolidovať, bude nejaký rast. Ale oni vstupovali do únie a nemali tam nikdy byť v menovej únii. Takto skonštruovaná menová únia nemala nikdy existovať. Lebo zobrala firmy so štátmi, s odvetviami rovnakými, ktoré boli v momente vstupu rozdielne efektívne. A teraz, keď majú spoločné úroky, tak tie banky sa, ECB môže mať nulové úroky, ale tie banky v tých štátoch komerčne hovoria, počkaj, ty si firma odvetvia toto, máš rovnaké stroje ako tá nemecká firma, čo je odtiaľto 200 km, ale nemôžem ti dať takýto úrok, čo ja viem, 4,2, hej, na komerčný úver, pretože ty máš horší cash flow a menšiu maržu, EPS, lebo si niekde v tejto motajúcej sa kategórii momentálne. Preto ten výpadok zamestnanosti v tých štátoch je o mnoho vyšší v takéto diferenciácii. Menovou úniou samotnou, pozor, to nie je niečo iba krízou, než keby tá menová únia vznikla neskôr s tým, že tie ceny kapitálu, práce a tie štruktúrálne parametre sú vyrovnané viac. Preto Európska menová únia sa rozpadne tak, či tak, to jedno, či bude trvať 2 roky, či 4, či 6, sa jednoducho rozpadne. Toto neprežije nikto ďalej, takto keď to bude pokračovať. Poprosím ďalší slajd. Toto je problém, súvisí aj s TTIP samozrejme. To je najnovšia vec, ktorá vyšla v podstate spočítaný objem cashu, ktoré držia americké firmy najväčšie zo Standard Poor's 500, čo sú na burze, a jeho vývoj od roku 1996 do roku 2014. Jednak v objeme absolútnom, vidíte, z 249 miliard dolárov na, to bol asi bilión 927 miliard dolárov, a zároveň podiel toho cashu na celkových aktívach, zo 6,1% na 10,1%. To je logická otázka, čo s tým prachmi robí? Tento graf vám urobím za Nemecku taký istý, alebo za čo chcete. Všetky firmy, ktoré postupne požierajú menších a menších konkurentov a koncentrujú fúziami, stále držia väčší percentuálne a zároveň objemovo väčší podiel hotovostných peňazí v bilanciách, než by bolo vôbec ekonomicky zmysluplné, pretože keď bol dopyt na svete, keď sa dalo expandovať, ja neviem, do ďalších teritórií, že postavím novú fabriku niekde, vyvezieme tam niečo, mám nový, proste, ja neviem, hoci kde, pre nás tam na Nigerii alebo kde, pretože dopyt nie je. Čiže tie firmy držia stále väčší a väčší objem, nie kvôli ziskov, že vyplácajú dividend, to vyplácajú aj tak. Hotovostného cashu, s ktorým nemajú čo robiť. Proste ten kapitalizmus, áno, v podstate zastavujú obeh peňazí. Komunisti hovorili čo, že peniaze sú, niektorí takí tí ľudoví, sú príčinou všetkého zla. To hovorí medzi nami aj Stalin. Alebo teda vtedy centrálny Gosplan komitet. Oni chceli tie peniaze z toho systému vytlačiť v tej funkcii úroku a hromadenia cashu u tých najúspešnejších.
Lebo toto vytvára likviditnú výhodu. To znamená, spústa ľudí nemá, musí si požičiavať, platí vysoké úroky, to som už niekde aj prednášal na nejakom inom tam, to je celé. Tí bohatí majú veľa kešu a musia ho niekomu dávať. Tak ho potom otáčajú s prepáčením tie firmy, možno že cez nejaké biele kone na nebankové požičky. A systém degeneruje ďalej a ďalej. Tí chudobní musia stíhať splácať robotov vysoké úroky tých bohatých, čo majú peniaze ako keby za 0%. Toto je, niekto napísal ten nešťastný, čo píše, alebo teda mluví človek na nové slovo, Sablica volá. To je nejaký Michalský komunista, čo tam nemajú rádi v nejakom blogu, že však to je fyzika, hej? Akože čo na tom ako počet matematický, to nie je nič, akože čo by ste nepochopili, lebo to, že centrálne banky alokujú peniaze, papierové, tie boli s prepáčením z banánových šlúpek, to je úplne jedno. A že pripisujú a banky multiplikujú rezervami frakčnými na hypotéky a teda, to všetci vieme. Keby tam bola zlato, to nič nerieši. Zlato bude časť tých rezerv a zbytok bude tak sa musia multiplikovať s menkami ako peniaze ďalej a tak ďalej na obchodný úver. Ale problém je, že tie peniaze, ktoré počúvate, Fed zväčšil svoju bilanciu štvornásobne v kríze. Hej, teda ako keby počet vytlačených peňazí. ECBčka teraz robí to isté fakticky už rok a bude robiť ďalej. Úroky v bankách, pretože banky si nechajú peniaze do ECBčky cez noc, sú trestné, to znamená minus 0,3% platia, ak tam nechajú peniaze zaparkované. Lebo ECBčka hovorí, dávajte peniaze do ekonomiky, aby sa rozvíjal biznis. No ale ja sa pýtam, kde máte peniaze ísť, keď títo samotní majú peniaze plnú, no nevedia čo s nimi. Príklad. Takisto nemecké koncerny najväčšie. Kto tie peniaze bude zarábať? Pretože vám tu ostávajú pochopiteľne v ekonomike, ktorá má globálne prognózu maximálne 2% rastu HDP ďalšie 30 rokov, to hovorím ja úplne vážne. Vám tu ostávajú záväzky, čo som už tiež hovoril x-krát, z minulých dôchodkov, z poistenia životného, zo systému demografie, ktorý bol niekedy dynamickejší ako dnes. Dneska sa nerodia deti, u nás všade, ale vtedy sa rodili po vojne, 60 rokov aj na západe. Títo dôchodcovia ťahajú záťaž pre vašu generáciu s vysokými úrokmi, ktoré dávajú do priebežného systému napríklad. Alebo do životných poistenia, do súkromných fondových schém. Čiže vy to budete musieť svojou robotou a obvodku naradiť, však sa z toho zbláznite. Nebudete mať odvody ako dneska, ale dvakrát také. Pretože zároveň prachy sa hromadia u jednej skupiny, vaše úvery klesnú síce, lebo je skoro deflácia, ale nikdy neklesnú ako im, lebo oni aj úvery nepotrebujú túto firmu. Pretože banky nemajú žiadny kšeft, lebo potrebujú úvery tie veľké firmy. A tí malí strední nebudú mať na úvery dosť kolaterálu, pretože voči týmto veľkým vyzerajú smiešne z hľadiska produktivity v monopolizovaných trhoch. A zároveň bežní živnostníci, zamestnanci, pracovníci budú mať buď teda vrznúce mzdy, alebo nezamestnanosť, alebo budú musieť platiť väčšie a väčšie odvody, aby preživovali ešte tú staršiu generáciu. To nie je voči staršej generácii výčitka, to je jednoducho stav, kde sa porušila termodynamika sveta. Špeciálne po roku 89-95. Tento stav nevydrží už dlho, pretože ja sa k tomu dostanem, jednoducho nám to celé drbne. Malá odbočka, ktorá bude vysoko úvodovka odborná, absolútne vás tým nechcem zaťažovať. Ja tu potom nechám tento text, samoval som na prečo nebude fungovať globálny obchod z roku 2007, ale to naozaj, to je preložené, to som nechal položiť na škole. Toto sú 3 základné práce, ktoré, keď niekto chce machrovať o tom, že rozumie ekonomii a rozumie tomu, čo sa globálne stane, tak si musí začať, alebo 4. Pre dve sú úplne klasické technológia, geografia a obchod Eaton Gordon 2003, to je ten ricardiánsky model. Costino Fogel nad Ricardom, asi k moderné študentov v obchode. Potom preklad globálneho obchodu, cyklická alebo štruktúrálny. Krásna robota, kde jasne vidíme, že tie elasticity sa vracajú presne do roku 85-7, toho svetového obchodu, že svetového obchodu sa vyčerpal. Že už nie je možné toľko tej hodnoty stále prehadzovať. Presne ako vypočítali tí Nemci z tej prvej štúdie, že objem obchodu sa zväčší 3-krát a pridaná hodnota o mnoho menej. To tam nenapísali, myslím, že ani o 20%. Čo to znamená? 320. To, že tie vaše lode budú stále viac a viac chodiť po tom svete s tými čínskymi harabundami a našimi harabundami do Číny a index v preprave bude na historických minimách, ale marže a rast a úroky sú 0. Lebo títo majú čo chcú, tí dole nemajú nič, už vôbec nevlastníctvo a nikto, ak ste si nevšimli, v Amerike a nikde inde 30-40 rokov nerieši žiadnu protipolovú politiku.
Ja som nezažil stav sveta, odbočím trochu, ja som to pôvodne študoval, tento odbor práve. Keby protimonopolná politika vlastne zanikla, aj v Spojených štátoch, aj v Európskej únii a Slovensku, ako nemá zmysel spomínať, to je ako protimonopolný úrad, to je sociálno zabezpečovacia ustanovizeň. Čiže nikto sa nepýta, ako je možné, že tento kúpil ďalšiu súkromnú nemocnicu, teda štátu, a zároveň má lekárne, a zároveň má všetky ľudí v komisii, čo lieky kategorizujú. Aha, to nepíše. A zároveň má poisťovnú. Však to je chore. A sú stanoviská proti pôrodu, keď hovoria, že to nevadí, lebo najvyššia lekáreň iná je dosahu pol hodiny autobusom, ktorý chodí raz za 2 dní. Tých ľudí treba zavrieť všetkých v tom robia. Nikdy v histórii, ani v Amerike to nie je slovenský prípad, neboli dogmy antitrustu a toho, že štát zakazoval niektoré veci. Povedal, nemôžeš toto mať aj toto naraz, lebo jednoducho tam viešaš potom všetko a vyváraš to dvakrát. A je to regulovaný trh, je to zdravotníctvo. My ti lieky kategorizujeme, my ti preplatíme zdravotného poistenia, ktoré je povinné. To nie je súťaž medzi výrobcami rožkov. Nikdy v histórii nebol taký ústup od klasickej protokolovej politiky, hovorím všade ako dnes. To je zvláštne. Napriek tomu, že svet sa totálne skoncentroval. O tých príjmových grafoch, čo som vám ukazoval aj minulé, že koľko má 1% presne ako pre francúzsku revolúciu, to ja proste nepotrebujem ukazovať. To už je Piketty a teda, to je všade. Nikoho to nedojíma. Ani žiadneho Kellera možno, že ani Hellera, neviem, kto to je. Presne ako ste aj hovorili, tie krachanice, akože chodíme po Ostrave, rozprávame semináre, čo urobí sociálna demokracia a potom ešte ráno rozhodne, čo urobí. Však to je úplne nasmiech toto všetko. To sú komunisti, to sú magori. Stáli dobrí komunisti tomu hovorili oportunistické živly. Vlastne ich riešenia nie sú žiadne. Oni len hovoria, je to zlé. A čo teraz? Ale aspoň keď to skončí približne plus minus. A čo potom? Svetový obchod jednoznačne skončí a začne prepadávať. Ja mám toto je ináč úplne seriózna práca, to je Sterner, Nanengas, ktorí robia práve to, čo tí prví Nemci nerobili s tým TTIP, že používajú VIO data za systémov levoťových matíc. Krásne vidíte, 2008, 2009 kríza, 8, 9, 10 a potom 11, ako ten efekt toho obchodu, ktorý sa trošku reštartoval, na Slovensku sme to videli, keď tá kríza trošku prešla, sa vlastne postupne rozpadol. Čiže zase ten obchod vlastne aj defláciou prepadáva. Situácia je preto neriešiteľná, lebo títo môžu mať toľko kešu, koľko budú mať. Ale dnes máte permanentne v najväčších štátoch sveta nasledovný stav. Čína 3 roky v kuse deflácia výrobných cien. Čiže každý mesiac pokles výrobných cien. Marží a teda. Pritom si nabrali čínske korporácie za posledný pol rok 1,5 bilióna dlhu v amerických dolároch, ktorý by mal teraz dražiť. O to chcem strašne vidieť, ako tie čínske firmy, už súkromné, tieto dlhu platia. Brazília, ekonomický pokles. Mena na 5-ročný minimál voči doláru. Kanada, 1-ročný minimum voči doláru. Austrálsky dolár, 8-ročný minimum voči doláru. Turecko, ďalšie minimum. Rusko, takisto ste videli, ako chodil hore dole kľudom. Euro, dobre, to ako... Euro nemôže zle, pretože keď euro pôjde trošku ešte hore, tak nevylezie ani my. Permanentné menové vojny. To znamená, štáty podecované národnou oligarchiou hovoria, držte to nízko, aby sme niečo vyviezli ešte. Však aj henty makajú v tých fabrikách, niečo vyviezli. Suroviny sú na historických minimách. Dnes je ropa lacnejšia ako v roku 2008, keď začala kríza. A to ropa nie je už dneska, môže hlavne ukazovať. Jednak sa ropy menej spotrebovala aj plynu kvôli technologickému pokroku aj vo výrobe. Jednak máme stále teplo, nekuríme. Ale hlavne, čo chcem povedať, je, že všetky ostatné suroviny, aké zoberiete vrátane múky a tak ďalej, v podstate prepadávajú na historické minima od konca 80. rokov a tak ďalej. Otázka je, čo budú robiť tí v tých štátoch, trochu odbočím, na juh od nás väčšinou, ktorí sa živia tým, že vyrábajú buď niečo spotrebiteľsky jednoduchšie, ako sú nejaké textíly, alebo čo, zbierajú bavlnu, ťažia ropu, suroviny, no čo budú jesť? Tak prídu k nám, nie? Však už chodia. To si naozaj nejaký idiot myslí, že vojny v Sýrii,
Keď odrazu nikomu nechýba sírska ropa, sírsky plynovod, nikomu to nechýba, ako oficiálne. Že vojny v Líbii, bordel totálny v Iraku a tak ďalej, že toto ako je len nejaká náboženskou, akože magorská zápletka. Nie. Globálny kapitál potrebuje nejakú show. Lebo keby ty to neprikrýval, že vidíte, sú tam ako také strašné, sa tam dejú veci, tak oni utekajú, pretože sú vládni. A aj ako o tom utekal, z Afriky určite. Z Afriky ten príliv je ešte väčší ako do Sýrie. Ne k nám síce, alebo my sme za Talianskom, takže ale... Že principiálne my ich pozývame vlastne, lebo oni populačne sa najviac akože množili v posledných, pardon za ten výraz, v 20-30 rokoch, keď trošku tam industrializovali, mali tam Saddama Husajna a Kaddafiho, takže mali nejaké podmienky, zdravotníctvo, epidémie sa zmenšili a teda. My ich vlastne pozývame tým, že im stlačame ich produkciu, buď zbombardujeme celú pre istotu, teda nie my tuto, ale nejaká preventívna vojna, alebo stlačíme celý suroviny na totálne nepredateľné minimum, a nikto nepotrebuje tie suroviny, v tom globálnom prepadnutom dopite strednej vrstvy, ktorá zmizla. My vlastne pozývame svet, lebo nebudú mať čo jesť. Ešte 10 minút a potom... Čiže logicky vzaté, čo je potom akože po tej krátkej epizóde nejakého pravicového extrémizmu, že chráme si Slovensku a tak ďalej riešiť? Riešením je ako, že chráme si Slovensku a pokračujeme v tomto? To pôjde akože, neviem kam ešte? Lebo on to pôjde. A pri tých nízkych úrokoch a maržách to pôjde skôr hore, lebo stále sa viac a viac bude presúvať ku tým, to je logické. Lebo všetky tieto TTIP, spôsob, aký sa počíta produktivita, ja som tu už hovoril slobodnom vysielači, to sa nedá ukázať samozrejme ako slobodnom vysielači. Celý svet, tzv. Mainstreamovej ekonomie štruktúrálnej, ktorý sa veľmi vyvinul za tie roky, ale na Slovensku to nemajú ani pachu, ani profesori, neviem čo, nejaký oni, sa predsa riadi týmto vzorcom Olympics 94. To znamená, premena nevážna produktivita v odvetví krát podiel tých najproduktívnejších firiem na odvetví, respektíve na zamestnanosti. A každú krajinu, čo bol ten graf predtým, tie grafy, strašia tým. Taliani, vy nemáte americkú produkciu. Portugálci, musíte sa zlepšiť, štruktúrálne reformy. Slováci ani vám to nevychádza. Proste oni špikujú svet do niečoho a posudzujú, čo vychádza z tých najvyspelejších, ktorí využívajú najväčší historický náskok, eventuálne najvyšší vnútorný trh, aby ešte vyvažovali ten export, úsporami z rozsahu, a to je napríklad Nemecko, to je klasické. No to je cesta, ako keď poviete každému, kto nemá nohu, že bež za tým, čo je Usain Bolt, lebo ináč ako nemáš na rohe existovať. A vyvážaj, stále vyvážaj. Subvenciu vyvážaj. A kam? Toto je oficiálny materiál, ktorý vyšiel OECD, ale to tí komia píše po dobrej viere aj s tými datami, to neberú ideologicky, že teraz ideme svet ešte viac preškrtiť. Tak to uvažuje svet a ukazuje všetkým, dokonca Talianom a nejakom, že sú neefektívni. Že sa musia zlepšovať, reformy trhu práce, menšie penzie, rýchlejšie výpovedné lehoty, odbory do prdele, ktoré si teraz nič nerobia. Proste všetci sú zbytoční a potom prídu tie TISA a TTIP dohody a oni povedia fajn, a už to je úplne splanírované, svet je plochy a teraz čo? A nič. Úroky budú 0, raz bude 0, peňazí sa bude hromadiť u niekoho viac a viac a čo budú ďalšie robiť? Čiže tento model, ja som tu už viackrát hovoril, nechcem fakt teoretizovať do nekonečna, je principiálne, ešte raz opakujem, samopožierajúce. Ja myslím, že významu samopožierajúce rozumie každý. Matematicky je samopožierajúce ukážte. On nie preto, že nejaký komunista to povie, alebo nejaký lavicový ekonom a povie, že to Rugman alebo niekto iný, on to aj nehovorí. Poprosím ďalší slajd, ak tam je nejaký. Od veľkých ku príliš malým transformácia štátneho sektoru v Číne, Čech, som. Toto je štúdia, ktorá sa považuje z marca 2015 za veľmi prelomovú, ktorá úplne mení ten pohľad na Čínu. Nebudem tu vysvetľovať, čo je TFP, Total Factor Productivity, len poviem toľko, že 1998 Čína a 2007 Čína, áno, modré, červené. Štátno vlastnené firmy a privatizované predtým štátno vlastnené firmy. Čo vlastne Čína urobilo v tom období od roku 1998? Začala postupne oštátňovať ekonomiku. Zmenšovať štátne veľké firmy, to boli komplementárne, vyrábali rôzne výrobky po sebe naväzujúce, napríklad nejaký veľký strojársky podnik alebo hutnícky spolu s tým, proste.
mali lacnú pracovnú silu a zároveň dosahovali z tých komplementarít určité úspory. Presne ako niekedy napríklad nejaké kombinaty na Slovensku, čo boli VAEčky, ja neviem, strojárske a tak ďalej. Čiže tam platilo, že 2x2 nie je 4, ale napríklad 5. Hej. Tým, že máte ľudí, ktorí spájate do výrob, ktoré na sebe naväzujú, dokážu byť flexibilní, nazvime to takto, v tom, čo vyrábajú, aj technologicky majú ten technický kúš a tak ďalej. A zároveň ten podnik ako taký je schopný spraviť napríklad nejakú zákazku, čo aj nejakého lisu, hej, ktorý je unikátny pre niekoho, ale tá hodnota pridaná je mnoho vyššia, ako keď vyrábate furt súčiastky na nejaké brzdové a kvapaliny nebo na čo. Lebo tá automatizácia vlastne tých ľudí tlačíte stále na unifikované náklady, ešte nižšie pri druhej derivácii. Toto sa jednoznačne zhoršilo. Štátne firmy boli tuto vtedy, tie privatizované postupne tuto a momentálne to je o mnoho plochejšie. Čiže vlastne čo sa stalo v Číne? Tým, že začali rozbíjať štátnu ekonomiku, tak vlastne si spôsobili tie problémy, čo dneska vidíte, že včera zmizol nejaký čínsky miliardár, ktorý považoval za čínskeho Warrena Buffetta, on už zmizol. Lebo jeho firmy asi už nemajú na spásanie $2, tak zmizol. Budú miznúť ďalší. To sú tí, čo dostali tie firmy postupne ako v privatizácii v Číne, v takej pomalej stranickej. To sú takí tí, ako u nás tu pán Vánka hovoril, že zákon o štátnom podniku z roku 1988. Vážený, všetko, čo sa v tejto krajine udialo v roku 1985, bol púč. Perestrojkový púč. Dali Jakeša, ktorý vyzeral ako keby nevedel opäť narátať, a povedali, pripravte zákon o štátnom podniku. Oni už mali pripravený konec koncov 4 banky, veď štátna banka sa už išla rozpustiť už v roku 90, bez toho, že by prišiel nejaký 89. rok. 3. januára stali prví sieťovkári z štátnych podnikov, neviem, čo to boli služby, nejaké rempo, alebo čo v Bratislave, v banke a brali v bankovkách na výplaty voľného bez podpisu. To začala transformácia už. Čiže toto všetko, ja neviem, či to práve Lorenz vymyslel, podľa mňa Lorenz sám to nevymyslel, a to boli tu iní experti a môžeme ich menovať, ale jednoducho oni sa pripravili na tzv. Tu povedal ten český kolega, červený kapitalizmus. Oni vedeli, čo sa tu vybudovalo, že polovička není ani v tých národných účtoch, lebo to bola tá spoločenská spotreba, škôlky, nemocnice, všetko možné, čo sa tam aj nedávalo po prvej reprodukcii akože. A vedeli, toto zoberieme, všetko kúpime, rozpracujeme, to je výborné. Že každý tu tvrdí, že tu bola nejaká demokratická zmena. Respektíve, že oni to tak dobre mysleli s tým soustava opatrení pro blablabla, neviem, čo to volalo, tam do kontraštotu podivného a tak ďalej. Je podľa mňa čistý idiot. To bol obyčajný Eštebácko, MGO, kavalírsky púč. Takisto ako prebehol v Inde. A tento púč pomohol kapitalizmu zase to trošku nadýchnuť. Pretože medzi nami v tom 89. kapitalizmu je Jakovu svetovú. Pomal náročník. Teraz po 10.5., keď úplne otvoril bilancie prevodu kapitálových účtov, to znamená, že kapitál je úplne pohyblivý, už Národná banka ho nemôže, my sme tiež podpísali vtedy ešte na večera, ale nemôže stopnúť platbu kapitálovú a povedať, prešetrím to, či tá investícia je správna, alebo či tá inkaso dividendy je správne. Nie. Musí to byť láska a plavaposť. Tým sa svet stal absolútne perfektný. Od Belize, cez Monako, Slovensko, Rusko, čo chce. To bola posledný pochod kapitalizmu v úvodzovkách s tou globalizáciou, ktorým sa ešte on nafúkal. Potom prvýkrát plasol v 2007-2008, keď zistil, že už nafúkal príliš veľa, že už banky sami so sebou kšeftujú, to bolo chore. Takisto banka so sebou robí opačné pozície, akože bežne inkasujú provízie. Tak museli akože skrachovať. Štát ich zachránil, pustil nejaké prachy, ale momentálne my ideme do tej reálnej fázy, reálneho predpadu, kedy už bude treba povedať, ale ten svet nie je schopný to spotrebovať za týchto pomerov, čo ste tu doteraz vyrobili. Že 1% vlastní skoro všetko. Nie len v pôde, v podnikoch produkčných, ale aj v keši pomaly. To je stav, hovorím ešte raz, to sa dá dokázať, máte registre majetkové notárske vo Francúzsku ešte spred revolúcie, potom boli asignáty, 1791 Jakobinov. Veď podľa mňa tá miera nerovnosti, to sú štúdie historické, je dnes vyššia globálne, než bola vtedy. A to je čo povedať, to vtedy bola teda sranda spoločnosť. Šlachta, kráľ, takéto církev, kadejakí oni, čo chceli. Čiže ja sa čudujem, a hlavne teda, tak mladí zrejme hľadajú nejakú cestu, ale hlavne tie stredné a staršie generácie, že čo nemá spočítané, že
kam to čisto matematicky ide. Poprosím ďalšie. No toto je výborný príklad. Existuje kniha Paula M. Gregoryho z 2006 roku, ktorá sa volá, ja neviem, kde som to teraz, ja sa kniha potom vám prekliknem. Politická ekonomia stalinizmu. Z tajných archívov Sovietskeho zväzu, ktoré boli v Berlíne, je čas skladované a omladným prístup po roku 89. Toto je schéma, ako fungoval Stalin. Diktátor, vláda, výbor ľudových zástupcov, komisárov, vedenie strany, centrálny výbor, politbíro, kontrolná komisia a potom tzv. Správy jednotlivých odvetví a enterprise trusty, čiže podniky a VHEčky, akože poňatí. Medzi tým bolo priemyselné ministerstva, štátny rozpočet a financie a iné funkčné agentúry, Gosplan, cenová komisia, technológia, Gosbank, bola tá jedna banka, potom aj špeciálne. No ja to poviem takto. Toto dneska je Európska rada, to znamená zástupcovia akože jednotlivých štátov. Toto je európska oligarchia, ktorá sa hrá na reprezentantov ľudu. Toto je mafia, výpadníci, toto sú tí, čo na nich robia, toto sú národné vlády. Zatiaľ nikto. Formálne niekto povie, že nejaký očil, alebo čo to zhovať. Nie, pozor, to je veľmi zlé, lebo povedať takých idiotov, ako je Sulik a podobne, že Európska únia to je RVH téma, oboku. To je úplne opačné práve, že globálny kapitál dokázal tri veci. Spojiť sa už dávno, zlikvidovať socializmus ako alternatívu a dnes s tými technológiami, čo má informačnými, to by boli aj tu konec koncov. Spočítať celý svetový obchod, všetky toky, dneska už máte aj darové výkazy DPA, takže aj to môžete furt vidieť tam marže a doslova do písmena spojiť tie najväčšie špičky oligarchii, aby riadila celú Európsku komisiu, Európsku radu, Európsku centrálnu banku, kohoľvek. Dneska neexistuje národná vláda v ústretí. To nie sú že šašci, to sú ako nič, to je proste... Dneska, ja sa pamätám, som to aj vrával, myslím, že u teba vo vysielači, niekedy som počul 2002 od politika, čo zároveň privatizoval. Ja keď chcem niečo vybaviť, ja nejdem na stranu ani s tým. Ja idem do parlamentu, tam nájdem aj opozičné, aj koaličný 10, dám im po miliónu, oni presne ten pozmeňovací návrh spravia. Potrebujem zmeniť nejaké číslo zákona. No a čo tam stranické, ale tam potom pýta veľa, to je ničomu, ako koaličná rada. Dneska nechodia do národného parlamentu, chodia do Bruselu, po štátnu pomoc, po nejaké dotácie na biopaliva, tam sú to vybavujú. A ešte sa potom hraje na politiku. Už potom ostáva ešte, že pôjdu niekam do TTIP, no nechá vyššiu, takže principiálne, je tam ešte niečo? Á, toto necháme, alebo sa tomu ešte vrátim. A ešte tam niečo, prosím vás, pekne. Poprosím, ale predtým sa vrátime ešte. Necháte tam ten politický graf, keď nie, toto nie, toto, ale poďte, ako to mám, do toho celkového. Myslím, tam je celý ten môj kľúč. Escape, to dostanete. Počkajte, ešte sa musím dostať, nie? Lebo toto sú tie grafy, ešte escapeom raz. Rozumie tomu niekto tu? Tam kľúč sa potrebujú dostať. Nie, ja nemyslím túto súbor, ja myslím to, čo som mal názor na kľúči celé. Poďte pak dá, nie si čo bol chcem. Nech som držiavať na kľúči. Nech sa vám to očúvať. Toto skúste otvoriť. Nie, toto. A postaňte pri tom na sekundu, dobre? Takto z internetu, tak sa to asi neotvorí, no. Áno, je to tá kniha. Prosím vás pekne, na webe boli dostupná. Ja teraz ako nebudem tu ospevovať, že čo Rusi tam v prvých dvoch perošnicách urobili zo Stalina, a predtým teda ešte samozrejme. Tá kniha je napísaná z západného pohľadu. To znamená, že kritika, prečo ten socializmus skrachoval stalinský a teda, že bol neefektívne, blablabla. Ale výborné ukážky z tej knihy sú, ktoré naozaj vy by ste si mali aj špeciálne povedať, keď sa tomu chcete trošku viac venovať v politickej práci. Konkrétne by som poprosil stranu, môžete sa tam hodiť 281, to podajte myšou na boku. Ja ukážem, ako fungoval socializmus do Stalina, alebo teda v tej dobe, ktorú bol nastavený.
281, toto na ten lište počne. Ešte rýchlejšie môžete, fajn. Ešte trošku. Ešte pust. Za prezentáciu Stalina nebudeme zatvárať? Nie, o Stalinovi. Áno. Toto je zloženie zamestnancov bola profesii v marci 1937 na Centrálnej komisii pre medzirezortné plánovanie. To bol najvyšší orgán v Rusku v tej dobe, čo robil tie päťročnice a všetci tam museli povedať, že koľko železa kam pôjde a koľko sa vráti a koľko potom a urobíte Matici, čo vymysleli Kantorovič a Leonte, čo potom utekol do Ameriky, sa to bolo cenu. Takže manažeri 7 kusov, inžinieri 123, ekonómovia 80, plánovači 80, to neviem, čo bol plánovači presne, finančníci 21, účtovníci 59, experti na komunity 66, sekretárky 76, pomerne veľa, nejakí úradníci, čo to vlastne môžu politický dozor 56, ďalšie sekretárky, také tie nižšie 22, právnici 5. Dokopy celá republika, celý zväz bol riadený centrálne cez 595 ľudí. Teraz poprosím stranu, ja som tu trošku asi domotkal, stranu 73, keby ste boli. Alebo 240 ešte, dobre, výborné, 73, prepáčte, musím len zahadzovať. Vyššie. Toto je má rôzne kapitoly, samozrejme. A oni počítajú podľa dobových dokumentov, ktorý politik z tých vysokých členov politbíra strávil koľko minút so Stalinom, na koľkých bol mítingu a koľko minút dokopy spočítal, že rečí. Stalin nariadil, aby každú minútu zapisovali, čo to rečí a netrafali. Toto bolo v roku 31 a 32, to stále sa tí členovia menili, hej, postupne Andreje, Volotov, ale to ostávali stále, napríklad, myslím, že, jak sa volal Kalín, pochopiteľ Vorošilov, Volotov bol stále v každom politbíre. Poďme nižšie trochu, tam je vidno ďalší, 34-35, ešte trošku nižšie potiahnite, prosím vás. Vlastne na ďalšiu stranu, keď sa dostanete. To sa menilo po tom, že kto aký mal nápady, ako trošku ako bol to. Došlo potom poprave, to je pravda, Kyjova, konkrétne, preto štvrtom. Poďme ďalej, asi veľa väčšinu. A ešte zomrel jeden Mikojan, takže to asi prirodzene dúfam. No, stačí. A toto je posledný záznam 39 tesne pred vojnou, alebo teda možno bola vojna, kedy zo strany predtým, respektíve zmizol Ježov, to viete, lebo tam aj píše ten autor, že predtým sa zase veľmi veľa rečniť. A takisto bol zatknutý Kosior a tento spáchal samovraždu od Johnny Kidze. Tento nebol znovu zvolený a tento bol vyučený z politbíra Slotišev, takisto ako Čubar a Ejke. Ten bol dokonca zatknutý. Ale to bol myslím, že aj tak sa volajú tí Estonec. Ale principiálne tu ich bol najviac 17. Začínali 14, čiže tie 3-4 kusy, čo vyložené neboli zlikvidované, tak dvaja, tak fakticky to. Hovorím, že počítali každú minútu, že koľko dokecalo zásadne politbíra. Ako tomuto plánovaniu celému, čo ste tam videli predtým, čo robilo tých 595 ľudí. Hej. V krajine, čo má 180 miliónov obyvateľov v tej dobe už, a išlo do vojny. Poprosím stranu 240. A potom ešte raz, a potom ešte pár vecí na záver končíme. To len keď zase budete čítať, však vy to nepotrebujete čítať všetky tie múdre reči, že ak to boli idioti, ak nič nevedeli, jak proste všetko zlikvidovať, každého zavraždili. Toto je produkcia, toto je dôležitý graf, celkový samozrejme. 29 až 38 bolo pre Rusko, sovietské, to hlavné obdobie, keď robili všetko. Skončili s tým nepom akože, zároveň na západe bola kríza 29 a oni urobili prvú a druhú preročnicu s obrovským problémom, bez diskusie. Stalin povedal na deň, produkcia bavlny bude vyššia o rok o 40%, čiže potom podľa nerečníte, pokračujte, ale o to nejde. Oni dokázali, toto sú ceny investičných statkov, samozrejme, ktoré boli veľmi vysoké, tá inflácia bola vlastne v tých investíciách obrovská na začiatku a celé im to lietalo hore-dole a stranami potravina všetkého. A toto bola ponuka peňazí. Na konci to dostali do tohto tváru, z tohto tu, príklad. Čiže oni dokázali za 7 rokov to, čo niektoré západné štáty dokázali 300 rokov. Z
tým, že išli v tých peniazoch, fakticky oni použili peniaze, áno, to je ten rozdiel zásadný medzi socializmom a kapitalizmom, že socializme sú peniaze nediskontované, čiže sú používané hlavne ako obežidlo a nemajú žiadnu funkciu typu hypotéky a teda, to sa považuje za blbosť. Preto aj počítanie HDP za socializmu je nezmysel. A preto vám stále budú hovoriť, že v Rakúsku to bolo 40%, že úplná krávina nebeská, pretože socializmus nikdy neimplodoval hodnoty nehnuteľností, verejných priestranstiev, škôl, neviem čo, všetko, čo bola polovica produktu, do cien, ktoré by prispôsobila historickým cenám, tým pádom vlastne implodoval, navyšoval HDP. Akože aj reálne teda voči doláru konštatujeme obyčajne. Čiže Rakúsko 89 som tam bol hneď za hranicami. To boli svetáci, čo majú také traktory ako na 80 rokov. Niektorí tu hneď začali. Ale ako to mi je jedno. Ja vám hovorím, že celé porovnávanie HDP a tzv. Národného dôchodku sociálnu je úplný blúd, ako sa robí. Ale hovorím, že toto sa Rusom, chvála Bohu, nejako podarilo. A teraz poprosím ešte pána, neužijem teraz to bude posledné, z tejto várky historických skúseností. To úplne na konci, to bude čo? Áno, 286. A predtým 285 už, dovolíte. To už je v prílohách, o všetky tie veci spísal podrobne ten západný autor z Justnu a z Berkličovskej. 285, môže to byť ono. Toto sú všetci štátni zamestnanci použití na riadenie štátu v Rusku v tomto období. Poďte dole, asi o 2 strany vás poprosím. Všetky výpočty profesí, aby to boli blablabla, v počtoch. Takzvaného schváleného personálu, to je schválený plánovací, ešte chodte nižšie. Takže, total entire state apparatus, celý štátny aparát v Sovietskom Rusku v roku 1934 predstavoval 105 671 vrátane sekretárov. Z toho bolo 26 000 odborárov. A to tam mali kadečo, tam mali, ja neviem, požiadnici v Bolšom teatri, 44 kusov, to tam počítali. To, čo u nás na Slovensku dneska je centrálna štátna správa v počte minimálne 25 000 ľudí, ministerstva 17 000 plus, neviem čo ešte, sociálna poisťovňa plus, Národné divadlo napríklad, keď to započítam ako odhadom. A celková verejná správa, učiteľia, to tam už nie je samozrejme. Ale tých 25 000 ľudí a 105 000 ľudí v roku 1934 pre celé Rusko. A dokázali to uriadiť. To nebolo Rusko, to bol sovietský. Čiže keď my sa tu budeme baviť do nekonečna o tom, že čo s týmto štátom, že aký program dovoliť, ja nebudem vám opísať. Preboha, veď tento štát môže ušporiť bez akýchkoľvek dramatických zmien tretinu zdrojov z daní a dôvodov. A nie, že všetkých ľudí vyháže, to je úplná sprostosť. Že zmení verejné obstarávanie úplne logicky a teda prestane krádnuť a teda bez zvyšovania daní a môže robiť úplne čo iného. A môže to robiť aj družstva vaše, kľudne. Toto neboli žiadne umení, sa učili za vojny. A postupne boli lepšie a lepšie. A v roku 1934-1938 boli tak na tom, že aspoň toho Hitlera dokázali poraziť nakoniec. A to teda cez to vojnu museli sakrafáčiť. Áno, mali pár konzervov družstva, to je pravda vesových, ale to je tak všetko. Čiže pre mňa táto história nie je o tom, že autorita, diktátor a ten stalinizmus. Socializmus, tento človek to píše, to je tvrdý, západný, absolútne, proste libertarián, alebo čo to je, ako chcete, ale je to profesor ekonomie, je to idiot. Tento píše, sovietská administratívno-príkazový systém hospodársky je jednoznačne najväčším experimentom ľudským v 20. storočí. Predtým je veta, sovietský systém nepadol preto, že Stalin, čiže Jockey, ale preto, že niektoré kolene neťahal. To, čo som vám tam ukazoval na tých oných, že koľko minút dotľachal na politbíre, bolo presne o tom, že oni videli, že niektoré kolene neťahal. Oni majú plánovanie dávno vymyslené. Numerovať týchto modelov od Leontiera, jednu veľkú tabulky pre meterovú prednú hodnotu. Bolo odvetý výrobku. Testy bolo utekol do Ameriky, sa tomu bolo cenu, a to je úplne jedno. Čiže plánovanie je možné bez debaty s počítačom, aký smet. Otázka vlastníctva samozrejme je dôležitá otázka, ale štátne vlastníctvo je blúd. Toto vlastníctvo máte aj dneska. Airstream, SPP, ako to funguje? Ja táto mám peniaze, máme štátnu nulu. Čiže podstatové všeúlové vlastníctvo, ne štátne vlastníctvo. V roku 1945 vydal Beneš dekret.
zárodnení veľkého priemyslu a 500 zamestnancov. Potom prišli ďalšie 2 dekrety a tedy za 3 roky bolo hotovo. A volá sa tu ľudová demokracia medzi vami ešte. Národné potreby. Čiže neexistuje forma typu štátny podnik, teplárne predáme, lebo sú neefektívne, lebo sú tam zlé zmluvy, podpisujú. Nikdy tých ľudí nevyberete geniálne, akože. A vždy tam budú politické strany. Verejné obstarávanie, to je absolútny blúd. Obstarávať tú istú vec na 15 krát 150 subjektov v vlastnom rozpočte, však to vedie len ďalšie fringeov a neefektívnosť. Spíšete program ekonomický preto, ako tú krajinu postaviť na nohy za 2 hodiny. A toto tu robí. Takže sa vrátim, ak dovolíte, vyhoďte to, to moje slajdy, čo tam boli, to sa tá prezentácia, neviem ako. A úplne na záver posledných 5 minút si upravím to kontrakty. Sa ospravedlňujem. To je toto. Áno? Takže, toto sú výsledky volieb 2000... Dobre, výborné, ďakujem. 2012 bola gorila, to viete, veľká sranda. Všetci tomu uverili, keď to bol na webe 5 rokov predtým, a bol materiály vlády, a bol tam sex Haščáka, tak to je zaujímavé. Takže veľká strana dobrala všetko. Tady to zanikol, KSS získala 0,72%, 18 580 hlasov. Fakt. Poďme na ďalší graf. Toto sú voľby 2010. Musím to ťahať stopiek až času, lebo štátny úrad sa nedá sa stiahnuť. Tu má asi nejaké vlastné aerofondy. Takže to bol tým nový čas, tuším. Výsledky volieb 2010, keď Smer prvýkrát dostal vládu, keď prehral. Najväčší počet hlasov SDKU, SAS, proste zlepenec. Toto je zlepenec, že to sa volá zlepenec bez SNS, to ako nešlo do zlepenca. Ale zázrak bol ktorý? Zázrak bol ten, že SDL, strana, ktorá neexistovala, totálna komédia, kde ma dokonca volali tam, kde chodil chlapec na počernom Bentley po dedinách na východe a hovorili, my sú moderní lavičári. Predávač poiste. Tu založil Weiss and Weiss, vyžrala 66 000 hlasov, presne 24%. Keď počítate Fica SNS, tak práve preto mali menej o mandát alebo o 2 než Slepenčári. Tak sa robia voľby na Slovensku, vážený. To predtým bolo tiež o voľbách. Poďme na posledný graf. Opäť asi z nového času. Oficiálne výsledky v voľbách konali ich 28% 2002, to znamená po prvé v novej vláde. Takže, Vládko bez problémov. Ako väčšia strana má vplyv. SDKU, dobre, tak ako to mal 15%, tí mestskí dúfajúci kapitalizmus funguje. Smer akože vyzeral celkom dobre, 13,4 a pokazal to do kampenu s tým zadkami, to si pamätáte. Ešte sme neboli v EU vtedy. SMK bolo silné, bolo jednotné, vtedy ešte bola aj Bezumov Dít, aj SMK spolu, to znamená aj Kalvíni a katolíci, bolo sa tak nedá vlastne. A ešte Világi to tam akože tomu. KDH stabilitka, ANO, to bolo to nové, čo išlo cez televíziu, to muselo byť miesto, jak sa to volalo, miesto SOP vlastne to bolo, to bola náhrada. Práva SNS, HZD, to bolo ako Gašparovič, nič, SDA, to bola tá lavica v úvodzovkách, Tačník a SDL, Koncočko, krásna, to bola ešte tá pôvodná SDL. Zámerne zlikvidovaná svojím spôsobom, respektíve prevenú sa do Smeru. Ale stále sa jedna vec, ktorú nepochopili vo voľbami. Títo dvaja mysliteľia sa začali strašne žrať. Povedzte mi jednu vec. Aký dôvod v živote môže mať nejaká Anna Belousová na to, aby nebola v parlamente? Že ona chce pravú SNS alebo SNS? A to je aký problém? Toto dokopy by nemalo 6,97, malo by to 5,48 možno, alebo ešte trošku, alebo rovnako skoro. A bol by to v parlamente a nevznikla by druhá Dzurindová vláda. Lebo by vznikol Mečiar, čo bol najviac, Smeráci a SNS. Alebo dokonca by to prepočítali tých hlasov, čo prepadli, a tieto by neprepadli, to je matematika. Stačilo aj Smeru a HZDS na vládu. A zázrak číslo 2 je táto strana, ktorá nikde nič nezískala. Ja som s nimi chodil po kampani, to je ako, že tento rok bude ešte byť ako minulé. Na budúci rok, pardon. Ale ako hovorí známy súdruh Vondriáš, sa ráno zobudili a oni nám volajú, že poďte do televízie robiť tlačovku. A my, že ste parlament. Jakým zázrakom sa toto dostalo na 6,32%? Viete prečo?
Lebo toto tu, keď ste vyhodili zámerne, a toto, tak mohlo vzniknúť toto. A to znamenalo predať SPP ešte dokončiť, elektrárne, zdravotné poistenie, druhý pilier, ktorý ešte nebol, vstúpiť do EÚ, referendum, ktoré dopadlo, že 52%, ale no, vieme to asi, ako sa to počítalo, keď to bolo 50%, a nechá dojsť to, čo končí to tzv. Boru 2006. Takže 3 ponaučenia. Poprvé, chcete ísť do volieb, a keď dostanete, nebude oproti koľko. Obsaďte každú volebnú komisiu na Slovensku. Zoberte človeka z ulice, dajte mu tých 40 €, čo mu tá komisia, a povedzte, aké nebudeš hlasovať ty konkrétne, seď tam, lebo keď tam budú akože v dedinách bude 36 ľudí, lebo každý chce 40 €, a v dedinách je 100 hlasov, že? A v Bratislave, ako som ja vedel, budú 4 tetky z obecného úradu, z toho jedna je za KDH, jedna je za Smer, jedna je za toto, a s tými hlasmi napríklad pre KSS alebo pre vás potom akože poľba urbe toto, a to nikto nezistí. Zápis okreskovej komisie je sväté písmo. Ak sú aj 3 členovia, treba podpisujú. Ak je 26 ľudí napríklad, vo Vyšnom Komárniku, podpisujú všetci, to je jedno. Ale preto sa počíta. V každej okrsku na Slovensku si musíte nájsť človek. Nevrám, že teraz to stínete, aby vedeli, že sakra, nie, lebo to v Bratislave napríklad stratiť niekde v Novom Meste takto 200-300 hlasov, to je paka. To potom nie, že chodí po dedinách, to niekde získavate 15 hlasov. A druhá vec, napriek tomuto všetkému, že zrejme vtedy mám obsadené všetky komisie, si myslím, že minimálne 3% im tam prídu za nič proti nim. Takto sa robí na Slovensku politiku. Aby sa dokončila transformácia, aby sme vstúpili v tej dobe do EÚ a do NATO. Lebo prečo? Kľudne mohli povedať tento a tento, poďte s nami. Ale kto už len mohol ísť z KS do vlády? Ktokoľvek z týchto strán, kto mohol ísť z KS do vlády? To bolo vyplnenie prázdneho miesta, 12 koľko poslancov, mimochodom tam kandidoval Ešterbák Arvaj, ktorý bol komunista, ktorý prestúpil ešte za nich požiadal dobe. Kto už mohol ísť takúto stranu do vlády? A týchto zlikvidovali tak na povel, oni sa nechali sami zlikvidovať vlastne, že ich rozložili. Čiže ukázal som vám 3 volie. Všetky 3 boli z Malicu. Pozadí, a ešte tým, že vám garantujem, že sa tie vlasy aj zle počítajú. Ale to už je ako ďalší efekt. Čiže chcete bojovať v parlamentnej demokracii? Bojujte. Ale sakra musíte čítať volebný zákon, mačali svojich ľudí, každý problém hlásiť a nech je cirkus. Pretože od šéfa volebného úradu, teraz nejakého právnika, cez úrady, obecné, okresné, štatistický úrad, všetci, čo to počítajú, všade sú ľudia správneho typu a zahraničia. Čiže len ten váš človek v tej komisii okreskovej povie, že počúva, tam bol 16 hlasov v tom okresku. Takže ne, že tam spočítali zápisnice na UVK, že ja som pri tom bol. Žiadna cesta na nie. Ak chcete ich takto akože neporaziť, ale chcete ich vyskúšať. A tá druhá cesta, dajte prejsť, lebo je to zle. Tá druhá cesta príde. Príde, včera, ak ste si nevšimli, bola správa, ja som asi prvý v Európe, som si otvoril BLS, Bureau for Labor Statistics, o inflácii v USA, som hovoril. Máme tu. Ceny išli hore, ale len kvôli cenám služieb. Ceny medzi spotreby, to znamená od tzv. Unprocessing materiál, od ropy až po kaďaké vstupy, klesli medziročne v USA o 27%. 27%, to nie je iba ropa je v tom časti. Väčšinou sú dovozov, ale aj domácnosti. A ceny konečnej produkcie spotrebnej, čiže tovarov, išli hore 0,1. Ja som si na 99% istý, že 15. a 16. bavím dneska, že 16. budem reálne, ako to vtedy tak rozprávať asi, Fed nedvíhne úroky. Tým, že Fed nedvíhne úroky po 10 rokoch, je jasne najavo, že to aj komunikácia. Že keby dvihol úroky, tak tie čínske dlhy, brazilské, čo sa tam korporácie, jednoducho nebudú stíhať splácať tie štáty BRICu a Čína. A ešte väčší prepad bude cien, menových vojn a tak ďalej. Ak Fed nedvihne úroky, americká burza sa trvá. Nehovorím, že hneď sa trvá ako černý piatok, alebo proste na černý útorok 87 a tak ďalej. A predstava o tom, že ono sa to vyriešilo od 2007 bol definitívne. Ja som napísal na Facebooku, ešte nikdy nebude víťazový volieb 2000, víťazstvo tak zbytočné ako v roku 2016.
Mal som tam tady jeden slide, ešte ja to dokončím, nemusíte to už dávať, lebo to je na novú debatu, ja vám to zdržovať. Je sranda, že vzorce štatistického rozvoja produktivity a pre tzv. Štruktúrálne reformy majú taký istý tvar štatistický Boltzmannov oddelenie a tak ďalej, Freshettové, ako vzorce, čo sa používa v genetickej variácii. To je pre mňa dosť ako taká záhada, že ak sa tie vedy zbiehajú, ak názor tlačia na vyprofilovanie jednoho jediného dokonalého pre všetko. Takže jedno jediné dokonalé pre všetko znamená absolútnu špecializáciu. Absolútna špecializácia znamená individualizácia zákazníkov. Viete, čo je nemecký projekt Industrie 4.0? Teraz prosím vás, pekne bol BVV v Brne, čiže strojenský veľtrh, krásny. Hlavný leitmotív bol Industrie 4.0 v Nemecku. To je štátny projekt, aj súkromný. Čiže priemysel budúcnosti, digitalizovať. Oni po 2 rokoch som to ja dával na webe nejaké prednášky, to všimli konečne. A teraz robili z toho hlavný leitmotív brněnského veľtrhu. Ten materiál si nájdete sami na nemeckých weboch ministerských. Oni hovoria čo? Lebo tu ste viacerí takí, čo tam možno aj pracovali. Prídeš ráno do fabriky, napríklad do finalizačného závodu, dobre, BMW. Prídeš ku snímaču, dostaneš na osobný iPod, alebo čo to je, všetky dáta, čo môžeš robiť. A nie, že linka ide a že ťahá, akože, ale linka ide, ťahá a ty aj vieš, že tento zákazník špeciálne z Číny chce zelený, takýto, aj keď taký si nerobíte bežne, že je tam a bude vyskladený vtedy a vtedy. A chce ešte špeciálne nejakú úpravu, nejaké sedačky. Toto je Industrie 4.0. Na to Nemci dúfajú ako na poslednú záchranu svojej konkurencie. To znamená absolútny rozpad odborov. Keď každý bude dostávať na iPad to, čo má ráno robiť, tak ja prídu naraz na smenu, tak už nikto s nikto nerozpráva. A vo všetkom, nielen v atomovom priemysle, tam je tá logistikizácia ako najjednoznačnejšia, hej. Ale hoci čo? Máme 5 minútovú prestávku? No. Dobre, 5 minútová prestávka, potom nasleduje David Pazdera. Dobre.